Priestor medzi domom a plotom je v podstate koridor. Inú funkciu nemá. A ja viem, že väčšina z vás by si sem dala trávnik. To bolo v podstate aj želanie pána domáceho. Ale pred rokmi dal na nás a nechal nás vytvoriť takúto kompozíciu. Na jeho pozemku zasadiť kry, ktoré vyrastú do výšky plota, aby ho zakryli. A využiť vlastne to, že sused už má živý plot funkčný, takto pekne prepojiť a urobiť takú dvojetážovú izolačnú zeleň. Na koridor to úplne stačí. Nehovorím to ale preto, aby som sa pochválil, čo sme to pekného vytvorili. Vravím to preto, aby sme plynule premostili na tému, ktorej sa teraz chceme venovať. A to je práve živý plot u suseda. Je to tuja, ktorá bola naozaj desiatky rokov považovaná za ideálnu rastlinu živých plotov. Dnes už toto ale naozaj neplatí, toto už nefunguje. Dnes je to prosto mýtus, hlavne vo svetle nových udalostí, keď sme tuju nesprávne celé tie 10 ročia používali, pretože tuja, najpoužívanejší druh do živých plotov, konkrétne tuja západná, odroda smaragd, nebola pôvodne ani vyšľachtená do živých plotov. Má krásny konický kompaktný tvar, je to ideálny solitér. Napriek tomu sa masívne používala do radoviek, vytvárali sa dlhé a masívne monokultúry a príroda nám to teraz škaredo vrátila. V podobe škodcov, ako je Lamprodila festiva, ktorá ju masívne napadá, húb, zniženej imunity, tu je proste odchádzajú. Je to nezvratný proces. Bohužiaľ, dá sa niečo proti tomu robiť. Nie je to úplne to optimálne, čo by sme chceli robiť všade, ale kde naozaj tie okolnosti k tomu nahrávali, sme skúsili ten proces spomaliť. Žiaľ, museli sme ísť takou chemickou cestou. Toto ale zrovna nie je podľa nášho gusta. Nechceme sa vydať touto cestou a používať chémiu. Je to teda zbraň ťažkého kalibru a hlavne zaťažuje životné prostredie, našu záhradu a výsledok je neistý. Vždy je neistý. Je to náročný proces, strikať treba niekoľkokrát do roka, je to sizyfovský boj a nevidno svetlo na konci tunela. My sme sa to raz pokúsili, pretože domáci na tom vyslovene trvali a padlo to na Filipka. Plocha pred záhradky je už pekne pripravená, ale skôr ako sa pustíme do výsadby, chceme ešte vyriešiť tieto tuje alebo tento živý plot z tuji. Tým, že ich zarežeme, tak potvrdíme alebo teda podporíme rozrastanie sa do šírky. Trošku ich znižíme na také 2,5 metra, aby šli do šírky, aby sa zahustili, aby to neboli 10 metrové. Tak úplne stačí tých 2,5 metra, je to celkom príjemná zelená bariéra. A tým, že takto Filip položí ten základ toho rezu, tak si to potom budú môcť neskôr domáci v tom tvare pekne pohodlne udržiavať. Ale skôr ako sa pustíme do úpravy tohto živého zeleného plota, máme tu práve ešte jeden problém, ktorý by sme radi komunikovali, alebo také varovanie. Na začiatku tejto sezóny aktuálne napádajú tuje škodcovia alebo škodce, ktorých larvy dokážu v tujach vyhrísť doslova celé chodbičky. A začína to práve takýmto niečím. Tieto suché konáriky sú prvým symptómom toho, že tuja je napadnutá. Čiže musíme to začať riešiť, inak sa nám môže stať, že celá tuja odíde. Áno, začína to takto nenápadne, toto je akýsi prvý varovný prst a potom postupne tie miesta začnú sa rozrastať, tie suché, až sa tak, spoja a odíde to na paušálne. Ešte dá zachrániť, dá sa to odstrániť aj mechanicky, kde máme takto menej, dá sa to. Ale už keď to napadne kmeň, tak treba to postriekať chemicky. A problém je, že my sme si pôvodne mysleli, naozaj, že to bude stačiť pooberať, ale našli sme tunely a dierky aj v kmeňoch, čiže budeme to musieť vyčistiť všetko to vnútro, to suché, aby sa ten postrek dostal až na kmeň a budeme to musieť bohužiaľ chemicky ošetriť. Takže Filip to už naznačil, naozaj iná cesta nie je, nestačí to iba mechanicky pooberať. Tá príprava je tam potrebná, my to očistíme, Filip to pekne zreže a na záver sa pekne oblečie do ochranného obleku a voľký nevoľký žiaľ použijeme chémiu. Inak by sme riskovali, že sa škodca rozšíri ďalej, expanduje aj na ostatné rastliny a celá ulica príde o XY týchto živých plotov, ktoré tu vidíme naprieč až na konci. Táto práca, teda ošetrenie a orez okrasných drevín, je pre Filipa naozaj rutinou. Najprv odstráni suché, poškodené časti, ktoré sú zdrojom ďalšej možnej nákazy. Následne tu je pristrihne, aby expandovali nielen do výšky, ale aj do šírky. Pretože majú plniť úlohu okrasnej, no súčasne aj izolačnej zelene. A potom veľké finále. Síce nie sme veľkí fanúšikovia chemickej ochrany, no niekedy to inak nejde. Efektívne a v podaní Filipa aj efektne.